Fico, Peter Pellegrini urobili všetko preto, aby pomohli svojim priateľom, aby dali hromadnú amnestiu zločincom, ako je Kočner, ako sú pán Výboch, Brhel a ďalší. Čistky pokračujú, sľuby oligarchom sa plnia. Šéfka úradu pre dohľad nad zdravotníctvom Renata Bláhová je odvolaná. Hneď pri najväčšej príležitosti, ako sa to dalo, keď prijali účelový zákon v Národnej rade. Áno, práve ona bojovala proti finančným skupinám v zdravotníctve, aby negenerovali nadmerné zisky. Ona sa súdila aj s finančnou skupinou PEN. Už je dole. Gratulujeme. Tento štvrtok je najtemnejší deň v dejinách Slovenska. Vládna koalícia si odhlasovala beztrestnosť pre svojich obvinených a vyšetrovaných zločincov. Oni skrátili premlčaciu dobu na znásilnenie na 10 rokov. A keďže aj naša nezisková organizácia pomáhala ženám, ktoré niekedy až po 30 rokoch sa rozhodli rozprávať, toto je obrovský hygienizmus.